Dobre, čaute. Čaute, tu som aj ja. Štvrtý diel. Prepáčte, síce asi jednu vec robíme 8 minút, 9. Ale... Stáva sa. Prečo si tam dala tie veľké okna? Máš tam tie jedna iba bodka. Nevadí, kači na toto sa potom dá. Nebudeme to kašľať. Tak, dobre, to je jedno. Teda je zase... Tak. No, potom sa tam dajú fakle. Fakle. Potom. Tak. Blh. By ani tady nepošel, neviem kto. Sice vydávame to strašne rýchlo, asi sekundu za tým, čo dáme nás tam. Čiže jeden deň robíme neviem koľko videí. Stáva sa. Keď chcete toto. Veru. Čiže zvonka. Takto. Dobre, že aj tento spôsob na mobil natáčate a dáte to tam. No, cez taký káblik. Koncolku. Takýto. Když sa pozri napravo, no, sa pozri na... Nie, trošku naľavo. Pravo. A vidíš, že ako taká postava, keby tam bola. Takže... No, ukáž, no, tam. Tam pripadá taká postava tuto. Kde je taká postava? Taká Ako keby bola. taká postava. To zase vypadá ako nejaký hríb, alebo také dačo. Sú tu také výtvory hociaké. No, že by sme? Sert. Som zase napísala. Čakajte chvíľku, musím trošku opraviť. Tak. Späť. Čiže zapcháme dierečku. Dozadu už vlaky nepôjdu. Či pôjdu? Pôjdu. Pôjdu. To je to tak krajšie. Aj to vnútro, kde dávaš, to nemôžeš vyplniť. A to je jedno. Bude napísané, spavnovali v tej farebnej veži tento. Farebnej. Veď. Že to takto vypadá, keď ja to pozerám do toho mobilu, tak ono to vypadá strašne riadne pekná ten íl oranžový. A ono to tu vypadá taká strašne červená farba. Viem. Daj tam fakliu do stredu, aby sa tam nespavnovali náhodou príšerky. No. Bolo dať do všetkých. Ja som tu moju vyplnil jednu, tú prvú, čiže... No to čo si nepovedal. Zasa bude jedna tečka. No. Čiže 2, 4, 1 a tam nebude budú 3. 1, 2, 3, či 4 a tam... Tu máme jednu, tam máme druhú, tam máme 4 zase. A tam bude tretia. No 1, 2, 3, 4, 5. Ešte jednu. Čiže 2 kocky takto, 2 dozadu. Myšlíkajú palce už pomaly. No. Čo máme tak ešte povedať? No, ja vám tak poviem. Len vstávaj, lebo už natáčame 4 minúty. Na chvíľu to stopneme, lebo ja... Čiže... Sme späť. No. Potrebovala súrne na vecko. No, lebo som sa moc napila, tu mám vodu, takže... Tam má takú šálečku. Moc ju nevidno, také srdečkové. No, taká sada, srdečko. Určite a ja už môžem, vydám konečne ďalšie video. Ďalšie video budem natáčať, keď bude moja sesternica umelá práska. Natočím na Redis. Potom môžete napísať, či má natočiť aj dvojku. Neviem, či trojku budem natáčať, lebo ja sa strašne bojím hrať, lebo všetci vrajú, že to je extrémne hororové, že sa z toho poserem, že vyskočím zo stolice a budem ju hádzať o zem.
Ja som mu tak zo srandy povedala, že stojíme o polnoci na ťuká heslo a budeme hrať. No. No ale keby nehrali, tak čo sa stalo? Nič. Ja som pomaly unavený, ty kokšo, a ja mám chuť spať. Oj. Bože, až mi ruka ide nahor. Hore dole. Potom v ďalšom dieli, čo budeme robiť už Trajško, tento tu Martin, to bude už robiť, ja budem zase natáčať, pridáme. No. Čiže 1, 2, 3, 4 či 5? 4. No. Na piatok sa už štotok. Presne. Dovidíte na Oj Bože, čo natáčam, sa naťahujem tak. Vidíte? To budem vyložiť nohy. Aha. Si u mňa, nie doma. Viem. Sa pozrieť, lebo som že si trúbil. To sa ti stalo. Počkajte chvíľku. Ak nie, no tak to... Sme späť. To bolo dačo. Mám takého malého suseda, ktorý rád na takom starom aute trúbi, tak to už. Že to sú jej rodičia, ale... Naši majú prísť až o 3:00. Aha. A je iba 1 hodina, za chvíľu 2, za 6 minút sú 2 hodiny. Aha. Už natáčame 6 minút. Celkom to stíhaš. Nevadí. To jedna polička bude trošku dlhšia. Som sa trošku kopla. To nevadí. Prečo to tam dáš, keď tam bude byť ten roh? Díky, že si mi pripomenul. Tak toto nemôžeme kať. Janka nemšia. Nemuseli zarovnávať. Sme vraveli. Vidíte taký svet, tak no. Bolatý, neplochý. Nie, celkom dosť dobrý ten plochy, síce je dobré nastavenie tých mezd, ale dobre stávaj, nezabávaj sa. Ale proste, nepáči sa mi to tam, není to také živé. A je tam žiadne stromy, ale tak. Keď si ich sami zasadíte, alebo si to zasadíte. Čiže 4 kocky. Okienko. Daj tam hneď fakľu. No ešte do tej jednej musíme dať. No dobre, nedávaj ich tam telo. Ešte na to. No už natočíme osad, za chvíľku budeme končiť. Ja pojem, sa rozličíme. Na 5 dávam to tak? Hej, na 5 sa dáva. Čiže takto si to dáme. Nezabudni do tohto rohu. Do ľavého rohu robiť dielo. Do ľavého. Nie tam. Tam nie. Aha. Do ľavého. Ešte? Nie. Tu. Tam. Tak. Tak. To je To dobré. nevládi, že nie. Ty si robil... Tu som dávala a ty vládiš nie. Hej, tak ja som videl inakšie v mobile. Dobre, za chvíľku končíme, čiže môžeš to stopnúť a my sa iba ideme rozlučiť. Dobre, čiže Čiže čaute.